Agresor. Ujebal si ty mňa, alebo ja teba. Toto není tak, ako malo byť. Ukážem ti holúriť, pretože teraz som tu sám, ja to tu dám. Nemusím sa pozerať na vás, nemusím byť jak vy, žerem tu ananás, nemôžem za to, mám predsa svoje zlato. Ja jebem na to, čo si myslíš, jebem na to, čo máš. Ja ťa predsa dám dole, buď si ju dáš. Zostal si sama, budeš tu ty, budem jebať tvoje, hej ty. Ja mám to v piči a uprdele, sedím tu na ty kokot. Ja idem radšej na chatu a rozebem sa ty kokot a nemusím to počúvať a nemusím byť s vami. Nemusím byť taký kokot a musím počúvať ten vaše krámy. Je to všetko úplne umelé, ty kokot jak kinderko. Rozjebaný si ty kokot, zostal si len kokotko. Ja zajebaný tu na teraz dávam, nikdy neprestávam. Ja neprehrávam, potrebujem štúdio, ale tu na počúvať keci a počúvať ľudí, ktorí sú prijebaní. Proste ja to tu nadám, aj keď nie som ten cigán vymyslený. Môžem to jebať, vy hovoríte o mne tieto veci. Ja to môžem tu na teraz predať, ty kokoda ste v tom všetci. Ja jebem na to, čo sa tu na vraví a čo si o mne myslíš. Ja proste mám ten svoj vyjebaný kyslík, mám ho dosť na aby som ťa poslal k zemi. Mám ho dosť na to, aby som sa na teba vysral, lebo si nemý, lebo si prijebaný. Máš to v hlave trochu zamotané, chalan, prestaň jebať kocky, prestaň na tom narábať a prestaň robiť pičoviny. Pretože si prijebaný, ty kokot, ja idem z driny. Agresor, teraz dáva ťa dole, ty špina. Pre nikoho není ťažké poslať ťa ty kokotko až ku dláške. Jednu ti jebnúť, poslať ťa do piče. Kokotko, vypadáš hrozne. Vypadáš hrozne. Agresor. Podcast číslo 3.